Ďalej, poď. Pri stole hre. Ale však super, máme príjem. Kurni. To je ono, poď. To je ono! Pekná, Andrej. Dobre, poď, poď ešte. Poď ešte, poď. Cez foren viac. Ženal som, Andrej, pre. Poď, Jano, poď. Prekvapo ešte voláš. Dobre! Dobre, dobre. Sa nezdáš, poď. Poď, Juri, poď ešte, poď. Poď, Andrej, poď, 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 poď. Dobre, no. Do pohybu trošku. Poď ešte, poď. Kľud. Pekná otka. Kľud, kľud, poď. Pekne. To je ono, to je ono. Do, cez ten foren, poď. Do pohybu trošku, nech sa pohne. Z jedného miesta to. Pekne. To je ono. Jo! Nevadí, nevadí, poď, poď ďalej, poď ďalej. Stačí, poď. Poď, poď, poď.
poď ešte, poď. Daj. Dobre. Posedem. Ľudí, poď, to dáš. Ja som kus kokota! Ľud. Ja! Nevadí, poď ešte, poď, hraj. Poď ešte, poď. No, výborne, výborne. Poď ešte, poď. Áno, Andrej, do pohybu, nič viac, poď. Áno. Poď, áno, poď, Juri, poď ešte. Výborná. Miša Uhlárik. Pavol Skokavec. Čo nejde? Môžem ísť ešte vyšlo na vecko? Škoda ty skokia. Dobre. Čiže idem ja, ne? Potom ale potom, po tom zápase. Čiže nie? Šesť doma. Áno. Dobrý, ďalší zápas tým pádom. Michal Pavol Kokavec na prvom stole a Dalibor Maťo Kokavec na druhom stole. 5-6. Z nášho pohľadu prehrávame. Zodpovedne, Mišo, zodpovedne. To je na výbor. Daj.
Dalibor, musíš, musíš, poď. Poď, poď, hlava hore. Hraj. Thank you.
Poď ešte, poď! Wow. Pekne, Dalibor, poď, poď! Dobrá miška. Dobre, Dalibor, poď, Dalibor, poď! Však dáme? Jak to dáme? Dobrú taktiku si zvolil, jak bombali. Psychicky zvier tak super. Dobre, Dalibor, poď! Mám 37, on má 10 do piče. Tak ale... 12. Teplotu. 38 teplotu mám do piče. Poď ešte, poď! Dobrá! Kurli, pekne! Dobre! Poďte, poďte vy dvaja, poďte! Michal. Ale ešte hráme, dohráme. Pekne. Za tebou. Škoda. Nepadne mi. Daj ešte jednu. Poď, hraj! Poď! Poď!
výborne. Poď, poď. To je ono. Pekná, Miško. Poď, nevadí. Wow, dávaj, Miško. Ale ľavá ruka to vystiela. Videli sme. Šopni poriadne. Poď ešte, poď Dalibor. Aj, to nevidím. Ale, Miško. To je ono, poď! To je ono! A koľko? 7. Ďakujem vás, Juro Franko. Dušo, Duša Mento. Prepa! Kurník šopa. Ako? Ďalší zápas. Andrej Uhlarík, Pavol Sokalec. Poď.
To je ono, poď. Poď, Juri, poď. Dobre, Palino, to je ono, a ideme. Juro, cez fore, nič viac. Nevadí, poď ešte, poď. Máš čas, on ti neumíš vôbec. Vyber si lobby. Pekne. No. Haló. Super, cez pane. Áno. Pekná zvíj. Pekne, to je ono. Dvojtečka, dvojtečka. Krinovo. Áno. To je ono, Juri, paráda. Nevymyšľaj. Netlas, netlas toľko. Dobrá, Andrej, pekná. Neporazte sa. Juri. Poď, poď, celý sem si viedol, poď. To je ono, poď. Znovu, poď. Ty máš 9-9. Jure má, Jure má. 10-9. Dobre, to je ono, a teraz, poď, poď. Nevadí, poď. Ako Andrej? Pre koho? Prosti. Pekná.